Nachádzame sa v priestoroch Saskej krajskej knižnice v Drážďanoch, kam sa dostala aj veľká časť pozostalosti Gizely Lewekewaide. Obsahuje neuveriteľných 1414 položiek. Jej osobné životopisné dokumenty a skutočne bohatá celoživotná korešpondencia v nemeckom, maďarskom, francúzskom a talianskom jazyku s kolegami kunsthistorikmi, ďalej korešpondencia s farnosťami, s ktorými spolupracovala, oficiálne listy s odbornými časopismi, kde publikovala, rukopisy a strojopisy kunsthistorických štúdií a článkov, poznámky k týmto prácam, prednášky z dejín svetového umenia, samotné publikácie, knihy, časopisy a separáty a v neposlednom rade aj malá časť umeleckej pozostalosti, skice pre umelecké objednávky a mnoho ďalších dokumentov. Rukopis dizertačnej práce sa zachovalo v pozostalosti Gizely Weide v Drážďanoch. Kuriozitou sú dve veci vlastne v súvislosti s jej dizertačnou prácou, ktorá bola o ranogréckom maliarstve, o maliarstve ranogréckych váz. Jednak spracovala to teoreticky, ale jednak aj ilustrovala vlastnými kresbami. Čiže sa tu nachádza 45 originálnych kresieb Gizely Weide s touto tematikou. Dodnes je ona zapísaná v dejinách Viedenskej univerzity ako prvá žena, ktorá skončila v roku 1921 klasickú archeológiu. To je kniha o kráse Bratislavy a zachovanie pamiatok v Bratislave, čiže Pressburgs Schönheit und ihre Erhaltung. Najprv Gizela Weide mala prednášku svoju v Bratislave v spolku Uránia a potom, vzhľadom na to, že to bolo veľmi úspešné, že to malo veľký úspech, aj samotné vydavateľstvo Uránia vydalo knižne túto prednášku. V Drážďanskom archíve sa zachovali aj prednášky Gizely Weide, ktoré pripravila na kurz dejín umenia v Bratislave. Toto je rukopis úvodnej prednášky tohto kurzu dejín umenia. A súčasťou tohto kurzu dejín umenia boli exkurzie, odborné exkurzie aj po bratislavských pamiatkách, aj po viedenských múzeách. Keďže vieme, že v roku 1923 sa založil prvý seminár dejín umenia v Bratislave na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského, tak je to skutočne niečo, teda ďalšie prvenstvo Gizely Weide v histórii umenia, respektíve v spracovaní aj vo výuke dejín umenia na Slovensku. Milujem život, teším sa kráse a som dokonca taká naivná, že verím, že ľudia majú v sebe niečo dobré a človek by im mohol, keď sa skutočne usiluje, vštepiť lásku k umeleckým pokladom ich rodného mesta. Nesmieme zabudnúť, že kultúrne hodnoty sa nemôžu merať peniazmi a nikdy sa nemôžeme nechať zaslepiť zdanlivými výhodami. Krásne rodné mesto je pre každého nenahraditeľné, je zdrojom tvorivej sily, ktorá sa cez rozum a lásku k nemu môže dotýkať aj duševného života najchudobnejších a tvorí večne nové hodnoty krásy. Preto nech nikto nežiada, aby sa jeho záujem kládol vyššie ako táto krása. Práve naopak, každý sa má usilovať tieto poklady chrániť primerane vlastným silám, aby sme ich mohli odovzdať ďalšej generácii v rovnakej kráse, v akej sme ich dostali od našich predkov. Rodina Weide bola nemecká katolícka rodina, ktorá sa usadila na začiatku 18. storočia v Bratislave. Pôsobili tu 2 stáročia a otec
Giseli Weide sa oženil s Taliankou, Švajčiarkou. Perolini sa volala tá pani. A sa usadili nakoniec teda v Košiciach, kde sa Gisela Weide aj narodila, ale po veľmi skorej smrti otca sa presťahovali opäť do Bratislavy. Pamiatková ochrana je zároveň aj ochranou vlasti. Do činu pretavená láska k vlasti. Hovorí Max Dvořák, veľký historik umenia vo svojej knihe Katechizmus ochrany pamiatok. Táto základná téza u nás nie je verejnosti dostatočne známa. Dennodenne sa hreší proti našim aj tak v nevyhovujúcom stave sa nachádzajúcim pamiatkam. Je v skutku veľmi ťažké žiadať od publika potrebné porozumenie, keď ešte aj u architektov prevládajú predpotopné názory, ako napríklad dávno zastaraná dogma čistoty štýlu. Gisela Weide tvorila od samého začiatku veľmi expresívne, využívala všetky tie možnosti expresívnej malby. Aj to dobová tlač veľmi vyzdvihovala v tom období. Pri tomto štýle, pri tomto spôsobe malby aj grafiky zostala až do konca svojho života. V tých 20. rokoch posielala svoje diela na všetky výstavy, ktoré boli väčšinou teda v Bratislave, ale aj v Košiciach. Potom neskôr teda, keďže nestíhala a venovala sa hlavne kunsthistorickej práci, tak menej tvorila už, čo sa týka teda umeleckých diel. Situáciu v Mestskom múzeu, ktoré vlastne bolo jediná inštitúcia, ktorá nakupovala vôbec umelecké diela v tom čase v Bratislave, ilustrovala touto karikatúrou, ktorá zobrazuje doktora Fausta, riaditeľa Mestského múzea v Bratislave. Nazvala ho, toho samotného riaditeľa, ako dojku bratislavských umelcov. To vysvetľuje aj množstvo prsníkov na tejto karikatúre ako životostárneho zdroja, ku ktorému sa snažia doboví bratislavskí umelci viac či menej úspešne sa dostať. Seba nakreslila ako plačúcu na okraji diania a to vystihovalo vlastne aj jej postavenie v samotnom múzeu. Postavenie Gisely Weide sa nezmenilo ani po rokoch a vlastne pracovala v múzeu za úplne smiešný príspevok, ktorý už sa trocha zdvíhal a už vystačil približne na 2 ročné predplatné denníka, ale neriešilo to jej živobytie. A preto v roku 1928 sa rozhodla opustiť Bratislavu po tom, čo od múzea nedostala definitívum, nedostala stále miesto. Nachádzame sa v archíve mesta Bratislavy, kde jedna časť pozostalosti je v zbierkach archívu mestského a táto pozostalosť sa dostala sem od samotnej Gisely Weide v roku 1967. V týchto škatuliach sú zachované vlastne kartotéky rôznej podoby. Ako vidíme v týchto krabiciach, tak skutočne nelenila Gisela Weide a za to krátke obdobie, ktoré strávila tu v Bratislave do svojich 34 rokov, napísala množstvo štúdií, článkov, vyše 150 štúdií kunsthistorických a iných článkov teda o umení vydala, publikovala. Nejaké knihy takisto vyšli na rôzne témy. Takmer neexistuje v Bratislave žiadna pamiatka, ku ktorej by sa nevenovala.
Toto je napríklad ten kostol a kláštor Alžbetinok, ku ktorým vydala aj knižku. Čiže vlastne sa zachovalo množstvo materiálov aj fotografických k tomu samotnému kláštoru a kostolu. A samozrejme, že z vnútorného vybavenia tiež všeličo sa nachádza v dokumentácii. Prečo každý remeselník, ktorý sa remeslu učil 3 roky, má nesporné právo toto remeslo praktizovať, zatiaľ čo historik umenia, ktorý sa remeslu učil 10 rokov, to isté právo nemá? A ktorá oblasť má patriť historikovi umenia, ak nie umenie? Myslíte si, že zdravým ľudským rozumom môže každý vykonávať umeleckú kritiku alebo dokonca ochranu pamiatok? Povedzte obuvníkovi, že každý môže so zdravým ľudským rozumom urobiť pár čížiem. Gisela Vajde opustila Bratislavu potom, ako ani po 5 rokoch nedostala stále miesto v Mestskom múzeu v Bratislave a dostávala však odmietavé odpovede z rôznych inštitúcií v celom Československu. Po dohode s Múzeom krásnych umení v Budapešti jej však pridelili ročné štipendium, aby ako vynikajúca historička umenia a akademická maliarka vyštudovala za reštaurátorku. Mala jasný prísľub, že ju múzeum po návrate zamestná. Prišla do Hale a ako dobrovoľníčka pracovala v konzervátorskej dielni, ktorá bola v tom čase vynikajúcim a popredným inštitútom pre reštaurátorov. Osud však pre ňu pripravil inú cestu a nikdy sa nevrátila ani do Československa, ani do Maďarska. Zalúbila sa do kolegu, maliara a reštaurátora Frica Levekeho a 9. decembra 1929 sa zaň vydala. Zasnúbila som sa. Mojím snúbencom je môj kolega, dobrý maliar a nezvyčajne statočný človek. Veľmi sa ľúbime, sme spolu šťastní, a či už budeme žiť v Pešti alebo tu, myslím si, že nikdy neoľutujem toto svoje rozhodnutie. Je to koniec mnohých mojich štúdií. Z modrej pančuchy jazda bude dobrá gazdina. Nemôžem povedať, že som ľahko zamenila Aténu za Héru a obávam sa, že neskôr ešte pocítim újmu kvôli svojmu duchovnému hladu, ale láska prekoná všetky prekážky. Zostala vlastne pri tom expresívnom štýle až do konca života. Len potom, čo opustila Bratislavu a odišla, tak vlastne sa nevenovala takmer vôbec tej výtvarnej práci slobodnej. Predovšetkým tvorila náboženské grafiky, čiže krížové cesty, témy si zvolila podľa toho, ako vlastne dostávala aj tie objednávky v rámci toho katolického spoločenstva. Umenie sa nikdy nevracia k rovnakému umeniu. Je to špirálovitý pohyb rozvoja, ktorý sa vracia k rovnakému oblúku, ale nikdy k tomu istému závitu. Vidíme, že umelecký ideál sa usiluje niekedy priblížiť k prírode. V týchto časoch umelci čerpajú z prírody tie prvky, ktoré vyhovujú ich svetonázoru, obrazu sveta a ideálom. Čo sa priblíži k tejto duchovnej ideálnej predstave, javí sa im ako krásne.
Teda umelecky žiadaná krása sa mení spolu so svetovým názorom a tento nie je podrobený celkovej transformácii ľudstva. Z toho vyplýva, že neexistuje absolútna krása, ktorá by sa dala predostrieť umelcom a každý umelec ju musí vytvoriť sám podľa svojho vnútorného meradla.